hovorí vždy pravdu. A keď slovo vyhýbavé, bolo by práve lákavé, nepridávaj ho k veciam ako cukor ku káve. Hovor pravdu, aj keď oči kole. Pravdy holé bývajú občas horké. Nezníš sa nikdy k výhovorke. Nehovor vec riešiť sa takto a takto. Ale cieľ vždy na podstatu faktov. No vyhýbaj sa fráze. Nevoď ju všade so sebou ako psíka na povraze. Uč sa, no nepreskakuj triedu. Čím si viacej povedomí zhasni, nemáš právo na súkromné luny. Ani v láske neklam, ani v básni. Váž si tých, čo vrátili sa z pekla samoty, poznali aspoň toľko ako ty. Nauč sa rozoznávať ozajstnú tvár ľudí. Váž si tých, čo sa k zlu obracajú čelom a buď tvrdý len k nepriateľom. Nadovšetko miluj rodný jazyk, svoju reč. Je zamat a je meč. Báseň som nerecitovala vyše 25 rokov.